košickej reštaurácii na prvý pohľad všetko funguje. Dobre vychutené, to dobre poctivé meno. No šéf-kuchár Martin... Vieš, ako bude cvikla, jak žuvačka. To som úplne chcel počuť ako host. Odhalí dobre skryté problémy. Ten servis, tá obsluha, tí ľudia sa nevedia usmiať. Ty buď vysmiatá, ale nebuď jak je... Tí ľudia nevedia komunikovať. Ja som jej neskočil dneska do úsmevu ešte. To sú veci, ktoré sa nemôžu dať. Ja už popravde, ja som zničený. Práve preto som tu, aby som ti pomohol s týmto, dobra? A riešenie bude musieť byť naozaj originálne. Jedlá, ktoré sú inšpirované Orientom, ty odtiaľ pochádzaš. Tí ľudia budú tu mať nové chute. Premiérové... Zvládneme to? Zvládneme. Na nože. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.